nejako horúce tu nebude. Nebude to na trenírkovú teplotu. <laughs> Nachádzame sa v turistickej útulni Polana, ktorá patrí pod mesto Hriňová. Je to rekonstrukcia bývalej lúčnej maštale. Bolo to používané ako lúčna maštaľ, kde bol ustajňovaný dobytok. Prípadne to v minulosti slúžilo ako, ako sklad, sklad cena. Veľa ľudí má záujem o to. cez týždeň je, je to menej, ako máme menej prenocovaní, ale tie víkendy zvyčajne v sezóne v takej v zime je to horšie, pretože je sem ťažšia doprava ale v letnej sezóne, alebo teda jar, jeseň, takisto je záujem cez tie víkendy. Tu máme takmer vždy nejakých turistov. Nedaleko u Túne sa nachádza miesto, odkiaľ je krásny výhľad na, na Hriňovu. Nazýva sa Kešovka. Je to nedaleko tu, 10-15 minút chôdze, je stadial krásny výhľad na, na celú panorámu Hriňovej a v podstate za nami sa nachádza poľana prístup po značenej ceste sa dá výsť na ku hlavnej ceste potom prípadne až k horskému hotelu poľana prípadne pokračovať po turistických značkách na na vrch poľanu a, a podobne. Čiže turistika je tu určite krásna.